Čaute ľudia, je to zase druhý diel z Minecraftu. Dneska teoreticky by sme ešte stále mohli naťažiť také drevo zase, lebo to nám nestačí, čo sme naťažili na tú stavbu. To nestačí, takže teraz ideme veľa dreva. Ježiš. Tu máme strom. To je to najbližšie, aby sme sa potom v noci nestratili ako v minulom dieli. Very good. Že? Takže tak. Nezabudnite dať odber a like. Riskujem pre vás. Dobre, už by sme mali, ideme semka. Západ slnka. Ešte zaujeme kravu. Som hladný. Kde si? Sorry, kravička. Dovolím sa aj nájsť. Hej. Ja nechcem ťažiť, ja sa chcem nájsť. To je taký bug. O, kto mi sem dal hlinu? To vyhodíme. Hej. No to čo je? Dobre, môžeme ísť zaspať. Ideme sa vyspať a ideme zase ťažiť. Môžeme ísť aj na lov. Ale keď nemám žiadne na rade, to už tam bici nepôjdu, lebo je to osvetlené. Ale bahaj. Sa chcem len normálne najesť. Dal sa mi, že počujem teda, kde sa zombíka. No, teraz. Než ma teraz hintne tak, kde zadu, ale... Tu je. Parchant. Ha. Čo tu robíš? Krista. Jau! Au! Daj mi moje veci, Krista. Dobre,
stěhujeme. Dobré, už máme stav. Já se chci najíst. Dobré. To je lepší. Jak se sem dostal? Já to nemám osvětlené. To musím zabrat. To bude zase trvat. Pojď. Ano. Takže teraz to bude si dělat ta lampička. Tento stack krásný si jdeme uložit. Vyspíme se. Já kam jinam. Dobré, už se to zásobí. To dílo možná bude trochu dlhší. Počul som zombíka. Ja som asi dole nezavral dvere. Ja som počul zombíka. Dobre. A môže to ísť hore, lebo tam mám to otvorené. Čo to môže byť? Že by... Dobre, to sa mi asi zdalo, alebo to asi blízko bol zombík, ale zombíci nevedia ísť vo výťahu. Dobre. Ideme sa teda vyspať. Lebo toto je strašidelná noc. Zase som ho počul. Tak ideme. Normálne sa bojím. Dobre, ráno ideme. Vždycky si zatvárajte. Mne sa teraz nepodarilo. A ďalší sapling, to sa hodí aj tu. Z tých stromov. Aha, ešte je tu jedno drevo. Tak ideme zbierať saplingy, aby sme si mohli hore vysvetliť stromčeky. Tento mácek si vyťažím. Bude to trochu trvať. To je také iné, neviem, čo to mi tie
sa im to podarí aspoň trošku. Skúsim to teraz. Jaj, nedá. Presne to, ktoré chcem, sa nedá. Takže ho tu tak položíme. My potrebujeme dubové drevo. Zase som trochu prechorený, ešte som sa nevyliečil. A musím si kúpiť ten mikrofón, lebo hlas hrozný. Čudujem sa, že vás ktorý to baví. A tu, vtedy, keď som speedrunoval, tak som sa tu v noci v prvom dieli. Už viem, kde to bolo. Máme to. A v ďalšom diele už budeme konečne skladať tú platňu. Lebo si ešte mimo natáčania naťažím drevo. A tak, už sa zatepie. Na domku. Pôjdeme si to domov vykraftiť na tie naše dubové dosky. A tým aj zakončíme diel. Minule sme zakončili diel peknou smrťou. Som mal vtedy diamantové veci, aj armor, full. A môžeme ísť. Aj keď není noc, tak môžeme ísť. Takže tu si vykraftíme. Tiež sa do školy? Ja nie, lebo som chorý. Subscribe, aby som sa uzdravil. Mohol točiť viac videí. Kam idem? Veď tam boli tie čestky. Pekne sem.